Pri novom videu. My sme už nasypali do toho tento prach do tej Coca-Coly. Ideme to ochutnať. Proste tento prášok, aby ste vedeli, okay? Ale prestaň, prosím ťa. Je to také divné. Tak je to lepšie, ale Aurel, toto si necháme. Počkaj, názor kameramana. Zatiaľ sa to pokúsim otvoriť. Moje obličky budú plakať. A? Prepáčte ľudia, ale dosť na prd sa to otvára. Ale môžem to vyskúšať otvoriť? no to sa nedá. Podrž. A máme to? Zračný človek menom Aurel. Ale napoj to tam naspäť. OK, môžeme sa tam vycikať. Nebudeme to robiť, takže dáme si aj takéto lízatko. Jano, daj si takéto lízatko. Dajte si... Podrž tú kolu a ja to potrebujem najprv otvoriť, lebo toto je prekliaté. To sa nedá Aspoň, že to není Chupa Chups. To sa nedá otvárať, Chupa Chups. Chupa Chups to je jak Nokia, ktorá by sa mala rozbiť. Konečne. Dobre, takže Počkaj, to tu kameraman podrž. do baglu. Kameraman podrž. Však držím. Dobre, takže vyskúšam aj ja lízať. Počkaj. Je to moje, ja som to priniesol z Bulharska. Ozaj, zabudol som vám oznámiť, že bol som na týždeň v Bulharsku. Dobre. Teraz to tam nalejeme. Než urobí kabum. Ale je to kolová príchuť. Je to... Prepáčte ľudia, robíme bordel. You would take myself. Ja som to nemohol vyťahnuť z držky. A však daj už aj mne. Ňam. Ňam. Yummy. Je dobre. Otvor to, prosím sa. Ne. Ja. Dobre. No to je zvonec do záchoda, aby sa to neupchalo. Má to byť náhod. Jano, toto už nebude zálohovať, takže... Nie, ja to budem zálohovať. Toto nemáš ako zálohovať sklo. To sa dá zálohovať. Aha. Takže sme pri konci videa. Nezabudnite dať like a odber. A tešíme sa na ďalšie video na vás. Čaute.